Cítiš v srdiečku nezadržateľnú túžbu nastoliť kryptoanarchiu? Alebo ťa len zaujíma, čo je to blockchain a kryptomeny? Máš rád presahy filozofie, umenia, technológií? Alebo len chceš vidieť živého hackera, dať si dobrú kávu za Litecoin? Alebo sa stretnúť s ľuďmi, ktorí rozbiehajú zaujímavé biznisy, podporujúce individuálnu slobodu a nové technológie? Tak vojdi von do paralelnej polis. Príď na kávu alebo prednášku, alebo na workshop a pozri sa, ako bude vyzerať budúcnosť, ktorú si vytvoríme my sami.